Eli objavila svojich prvých trpazlíkov, takže uteká, aby si spravila fotečku. Tuto vo Vratislave sa nachádza veľa trpazlíkov a je tu taká zábavka pre turistov, že chodíš, objavuješ, pozeráš ich, v akých pozách sú, čo robia pri akom obchode, takže ideme sa fotiť. Tu musíme ochutnať teplé pivo, takže išli sme za Katinkou, že či nám kúpi nejaké pivečko, takže ukáž, už to máme. Áno, podľa pána prodejce to je nejhorší polské pivo, ktoré sme si mohli vybrať, takže... Takže to je to správne pivo. Čas na raňajky, ale nepromujem, lebo ja nemám rada pivo ani, no dobre, víno si dám, ale pšt. Je to súčasť našej výzvy, museli sme zohnať takéto pivečko, dávame si ešte aj chlebíky, ktoré sme si spravili u Julie a vychutnávame si výhľadíky. Sme v parku, takže boží, ako by tuto Eli povedala. Česne tak. Čo ešte povieš? Je to tu hezký. Polsky rozumíme, snažíme se mluvit takzvanou česko-slovensko-polštinou. Zatím dobrý. Uvidíme, jak se zlepšíme za ty dva dny. Tvoríme. Smer Krakov. To vždy nájde jedlo. No prečo ja? Ringloty. Objavila som černice, ale sú tam. Čo nespravím pre to jedlo? Jaj. Dnešný prvý stop máme za sebou. Zobrala nás sem Julia a je psík Lucky. Vyložila nás pri... Mi spadl sír na zem. 3 sekundy. 3 sekundy to môže byť. Vyložila nás pri tejto benzínke, lebo Eli chce ísť silou mocou stopovať na benzínku. Bo tu iné myštovanie. Ja to moc nemám rada, takže uvidíme, jak nám to pôjde. Ja mám rada autobusové zastávky, to je moje obľúbené miesto. Ty tady ale teďka nejsou. No, zase budeme musieť improvizovať, ale tak čo už. Tak si dávame ešte zbytky, čo máme, na papaničko. Čakáme, až ich vypustia, lebo majú červenú. Snáď je toto fajn miesto. Čakali sme, až na okrasť je do Krakova. Pri tých smetiakoch ti to ale pristane. Dublujú cestu, ne? No dávaj nejaké pozičky. Zastavili nám takí chlapáci z Rakúska. A dali nám pivo. Áno, ale ja nepijem pivo, takže všetko má Eli. Ale ideme teraz za jednou kočkou, ktorej budeme bývať, taký couchsurfing pre ženy. No tak jej dáme, ak bude mať rada pivečko, takže sme jej... A naše dnešní lokace u smeťáku. Už trénujeme, lebo to bude ďalšia challenge. A ešte sme aj vymýšľali básničku polskú. Už máme česko-slovensko-polské a ďalšie jazyky nás čakajú. A čo sa ešte stalo? A plavujeme na zítra zumbu. Tak sa držte na zumbu. Áno, ďalšie tanečky. Vyzerá to tu nejako moc fancy. Ideme na couchsurfing. Podívu 7. patro, možná i s výhledem. Neviem, ako to vidíš ty, ale ja to vidím tak, že nám je celkom hej, my máme tak akože celkom luxusne cestujeme. Je to pravda, vidíme, že strašne moc lidí fakt ako kempujú, stanujú, spí na parkovištích a my máme vlastní pokoj. No jo. Ale to přejde. Jsou to první dva dny, máme začátečnícké štěstí a já si myslím, že s jihem a s Balkánem přijde drama. No, necháme se překvapit.